Why you find so many different personalities? If it is a combination of bile, mucus and air, why they are not similar? So, they do not cultivate this knowledge. Why there are dissimilarities? One man is born millionaire. Another man is born, he cannot even have full meals twice a day, although he is struggling very hard. Why this discrimination? V súčasnom svete panuje veľa zmätku ohľadom filozofie a konečného zmyslu života. Védy a Šrímad Bhagavatam predkladajú zrozumiteľné a jasné vysvetlenie ku všetkým existenčným otázkam. Vo védskej tradícii poznania je najdôležitejšou otázkou, ktorú by si mal človek klásť, kéna, čo v sanskrite znamená prečo. Ludwig Wittgenstein povedal, že západná vedecká snaha umožňuje odpovedať iba na otázku čo je v tomto svete. Preto Wittgenstein vraví, že aj keby boli všetky vedecké otázky zodpovedané, ostanú rovnaké životné problémy. Aj keby sme nakoniec bezpečne určili, čo je najvzdialenejšou planétou alebo hviezdou, stále nebudeme vedieť, prečo sme tu a prečo sa rodíme, prečo starneme, prečo trpíme a prečo je tu tento vesmír. Wittgenstein preto dospel k záveru, že skutočný zmysel vecí leží mimo tento hmotný svet. Skutočná odpoveď na otázku, prečo leží nad hmotou, pretože na hmotu sa môžeme iba dívať a hmota sama seba nevysvetlí. Tento horizont reality nad hmotnými skutočnosťami je presne to, čo védy rozoberajú. Snažia sa nám priblížiť duchovnú realitu vedomia, ktoré presahuje materiálnu dynamiku a kvality hmotnej prírody. Tento prístup si vyžaduje určitú otvorenosť a pokoru. Pretože sú tieto témy vecou nášho osobného prístupu a vedomia, tak ich nemôžeme riešiť svojhlavo. Všetko ohľadom procesu sebarealizácie sa zakladá na zmene vedomia a motivácií. Védy rozoberajú odlišnosti rôznych stavov vedomia a ich motivácie. Chápu ich kategorizáciu a kvality skrze vecné delenie, ako to máme napríklad u 3 kvalít hmotnej prírody. To znamená objektívne členenie na základe toho, s akou motiváciou osoba pristupuje k tejto hmotnej energii. Kým sa osoba stotožňuje s hmotnou energiou a vnímajú len ako svoje osobne vlastníctvo určené pre jej vlastný pôžitok, tak môžeme napríklad s určitosťou vedieť, že u nej prevláda kvalita vášne. U osôb, ktoré za svoju energiu a prostriedky využívajú pre prospech ostatných, vzdelávania, zabezpečenia a nakoniec k duchovnému pozdvihnutiu môžeme chápať, že ich vedomie smeruje viac ku kvalite dobra. V konečnom dôsledku je ale cieľom rozvinúť vedomie Krišnu. Toto vedomie je prirodzeným vedomím duše. Pod vplyvom materiálnych okolností na neho ale duša zabúda. Vníma rôzne skutočnosti tohto sveta ako dielo náhody, chaosu a vytvorených len pre jej sebecké záujmy. Tento egoizmus môže byť rozšírený na vlastnú rodinu, okolie, skupinu, spoločnosť či národnosť, no pre materialistov nikdy nezahrňuje všetky duše. Ich vedomie je pohrúžené v telesných vzťahoch a preto uvažujú v dómene hmotných skutočností. Miesto inklinácie k sebarealizácii sa tak len viac zaplietajú v hmotných označeniach a symboloch. Krišna vedomie naproti tomu predstavuje návrat k pôvodnému vedomiu. V tomto vedomí si duša uvedomuje, že každá živá bytosť okolo nej má špecifický vzťah k absolútnej osobe. Nevníma viac tento svet ako dielo náhody. Chápe, že všetko sa deje pre nejaký pre ňu nevidený účel. Hmotné okolnosti spája zložitá sieť karmy, zatiaľ čo tie duchovné spája láska a oddanosť k Bohu. V tomto vedomí duša získava insight do mnohých skutočností, ktoré predtým nevidela. Napriek tomu sa ale vzdáva aj tohto pohľadu vediac, že hmotné skutočnosti a deje neodrážajú vnútornú povahu duše. Prebudzajúca sa duša prirodzene hľadá Krišnu a všetko s ním spojené. Jej vzťah ku Krišnovi jej umožňuje chápať, kto je Krišnovi drahý a podľa toho sa uspôsobiť. Rovnako ako má zákonitosti hmotná realita, má ich aj tá duchovná. Prebudzajúcej sa duši sú tak vyjavené rôzne skutočnosti, ktoré nasleduje, aby mohla potešiť Krišnu. Duchovná realita je veľmi osobná, ale stále zahalená mrakom hmotných skutočností a víziev, ktoré musíme prekonať, aby sme do nej viac prenikli. Krišna ako ten najväčší režisér pozná vnútorné rozpoloženie a vedomie všetkých. Jeho oddaní sú rozmiestnení všade plniac si svoje drobné úlohy.
Vnímajú jeden druhého presne tak, ako ich Krišna kontroluje. Tento najväčší kúzelník tak môže v jednom momente ukázať svojmu odanému skutočnosť, že všetky vnútorné vzťahy všetkých duší všade a neustále je len on sám. Je to on, kto všetkých ťahá a povzbudzuje, rovnako ako pasáčik, ktorý popoháňa svoje stádo k jazierku. Je ako lekár, ktorý presúva svojho pacienta do rôznych častí nemocnice podľa potreby. Každý život tak podmienenú dušu umiestní do iného tela a situácie, aby ju pripravil na ďalší medicínsky zákrok jej vedomia. Tento najlepší doktor nie je nikto iný ako sám Krišna, ktorý nakoniec svojím jednaním dosahuje, že si ho podmienená duša zamiluje, a to je aj počiatkom jej prebudenia. Všetko to, čo sme celý ten čas hľadali, bol totiž on. Najväčšou odmenou Krišna vedomia je preto samotné Krišna vedomie. Schopnosť vnímať Krišnu a jeho pôsobenie v stále väčšom zábere reality.